Ahoj, ja som Kody, vítam ťa pri najnovšom videu. Ešte niečo vám chcem povedať na začiatku. Viem, že teraz si klikol na toto video a hovoríš si, ja nemám overený kanál na YouTube ani na Instagrame, tak prečo točím video o overení účtu? My si totiž v tomto videu ukážeme, jak overiť účet len dajme tomu jednorázovo, alebo len tak, že proste si chcete z toho spraviť fotku a mať to ako keby pre niekoho srandu. Čiže pre tých, čo to chcú mať akože oficiálne overené, tak toto video rovno zavrite. Toto tu ukazovať nebudeme. Ešte jedna informácia pre mojich stálych divákov. Viem, že 2 týždne nebolo video, preto teraz točím toto, lebo sa toho dosť veľa teraz deje a nebol čas točiť. Takže vám to potom všetko zhrniem v jednom vlogu a dám aj ten ask, nebojte sa. No a teraz je čas na ten tutoriál. Jediné, čo k tomuto potrebujeme, mať YouTube channel a mať Instagram. Vlastne tie dve veci, čo si tu ideme ukazovať. V podstate ide to robiť na iných sieťach, my si to ukážeme tu. A ešte potrebujeme niekoho YouTube, kto to má oficiálne overené. Ja som si dobral napríklad Gogo, môžete zobrať kohokoľvek. Kto tam má overené, tak je to fajn. To potrebujeme. Takisto na Instagrame, kto má tú fajočku, ja som si zobral oficiálny Instagram, tak je to fajn. No a na začiatku si to ukážeme na Instagrame. Vlastne jediné, čo potrebujeme, je kliknúť pravým na to overené, vlastne na tú fajočku klikneme pravým, dáme preskúmať, ono sa nám tu otvorí po chvíli, to sekundičku trvá, po chvíli sa nám tu otvorí, už aj toto sa nám samé označí, to je vlastne kód tej fajočky, my klikneme pravým, dáme copy element a môžeme to zavrieť krížikom túto. V podstate teraz máme okupírovanú tú fajočku, pôjdeme na svoj Instagram a kdekoľvek v svojom niku, vlastne v svojom mene na Instagrame klikneme, nemusíme to označovať, klikneme pravým, dáme preskúmať a dáme, ono sa nám to zase vytvorí, dáme pravým a dáme edit as HTML, kde to je? Tu, edit as HTML a pôjdeme na koniec toho textu a dáme ctrl-v, vlastne iba vložíme a klikneme, nepotvrdíme to enterom, klikneme kdekoľvek zase inde, čiže bars vedľa a môžeme to zavrieť a už by sme mali mať, aj keď teraz sa nám to dalo vedľa, čiže trošku na hovno. Keď to chceme presunúť na to, tak vlastne to chytíme a presunieme to na to. V podstate tu sa nám obýva také 3 bodky, s ktorými to môžeme pretiahnuť pod jednu alebo druhú, proste pod tie texty, úrovni tých textov. Teraz keď to zavrieme, tak už by to malo byť, ako teraz mi to nejde zavrieť z nejakého úplne nepochopiteľného dôvodu, lebo sa mi nejako sekol Chrome. Môj super notebook zase sa sere. No a teraz vlastne rozdiel poznať žiadny není, takže keď chcete, tak si to môžete nejako odfotiť, screennúť, odfotiť. Alebo proste mať nejaký dôkaz toho, že máte overený Instagram. No ale my sa hneď vrhneme aj na YouTube. No a to je opäť ten istý princíp, prejdeme na fajočku overené, dáme pravým preskúmať. Pôjdeme na copy element, môžeme zase zavrieť, to už je jedno. Pôjdeme na svoj YouTube, klikneme pravým, dáme preskúmať. Teraz klikneme opäť pravým, dáme edit as HTML. Pôjdeme na koniec, dáme ctrl-v, klikneme mimo, no ale teraz sa stala jedna chyba. A to je tá, že si môžeme všimnúť, že je to overené moc blízko toho ička, čiže je to také nereálne, takže ešte raz dáme preskúmať. A pôjdeme na to, kde je toto overené, to je tu. Opäť dáme edit as HTML. A my chceme teraz posunúť toto overené, čiže pre tieto úvodzovky dáme 3 medzery a klikneme inde. Prečo sa mi to neuložilo? Skúsime dať 3 medzery aj tu, aj tu. No, teraz sa mi to posunulo, paráda. Takže v podstate dáte 3 medzery, buď to pred, alebo pred to overené. Doporučujem tak aj tam, niekedy to blbne. A teraz tu máme vlastne presne ako overený účet, čiže opäť môžeme spraviť nejakú fotku. Vyzerá to fakt dobre, ono to vyzerá úplne reálne, pretože je tam ešte aj to overené. Ale teraz vám ukážem, že keď dáte relog, F5 alebo relog, tak keď sa vám stránka opäť načíta, tak už to neuvidíte. Takisto to nevidí túto chvíľu ani nikto iný, iba vy. A iba na tomto počítači, na ktorom to robíte. Takže je to iba taká chvíľková záležitosť, ale na to, aby ste sa s tým niekomu pošprtali, je to fajn. Pokiaľ sa ti tento tutoriál páči, určite nezabudni hodiť like a ja sa posnažím opäť tie videjka nejako častejšie začať natáčať a vidíme sa na budúce. Ahoj!